Oktagonem je od samotných začátků. Zúčastnil se první série show Oktagon Výzva a na kontě má jedny z nejspektakulárnejších ukončení. To je František Fodor, který nám dnes povypráví o svém životě bez rukavic. Vítajte pri ďalšej časti bez rukavíc Aktuálne tu mám pri sebe borca, ktorý bol prvým účastníkom, respektíve medzi prvými účastníkmi OKTAGON výzvy s prvým číslom 1 patrí medzi najpopulárnejších zápasníkov, najskúsenejších a ja už len predradím, že je mi cťou, že došiel Ferry Fodor. Čau, Ferry. Čau. Ferry, teba čaká čoskoro zápas v Brne s Karolom Ríšavým, ktorý sa už prekladal kvôli problémom, ktoré si mal zdravotným. Vravelo sa o tom, že si mal COVID, ako to bolo. COVID na poslednú chvíľu, presne ako vraví som dostal COVID, bolo to tak, že v ten týždeň bola pozitívna moja bývalá žena, frajerka, s ktorou mám synčeka, no a akurát sme to riešili, že v škôlke sa asi niekde nakazil, alebo tak boli tie počty zase všade s tým plašili, ale ja som sa cítil úplne OK a hovorí, že chod sa dať pretestovať pre istotu a tak. Hovorí, že aj tak musím ísť, tak som dal na jej rady, tak som sa štvrtok sa pamätal, že som sa bol dať pretestovať. Ja ešte aj s Robom som bol v ten deň ráno a hovorím, že kokos, ja si myslím, že budem úplne negatívny, že ja sa cítim dobre, akože som rozbitý z tréningov, ale že to mm -hmm. som stále, že to je proste už aj dieta všetko a pozitívny mi došlo večer, takže tak. Mm -hmm. Takže to muselo extrémne aj štvať, pretože však príprava absolvovaná, neviem, trojmesačná alebo dvojmesačná a do toho príde takýto zatevstiv. Úprimne toto bolo také veľmi zvláštne, že to bolo, toľko pocitov sa vo mne bilo, že tiež to odlučenie z že ak teraz sme odišli, už to bolo veľmi pridružené s tým, taktiež e, sa vo mne bilo, že som, jak sme odišli z ofy, tak to malo nejaké dôvody, čiže pocitovo, nejak som pocitoval, že potrebujem nejakú zmenu, alebo nejak sa posunúť v živote v zmysle aj v tomto fajterstve a troška si ten život poupratovať, dať tomu smer, no a a také zmiešané pocity som mal, že som sa cítil veľmi fit, veľmi dobre pripravený vo forme, aj som sa na zápas tešil a čím to bolo bližšie, také reálnejšie, tak som mal až také melancholické pocity, také, že sa mi to až nechcelo. Takže som niekde, úprimne ti poviem, že som to mal potom až, že OK, že som mm. bol taký, že tak to není, že chcem mm -hmm, mm -hmm. na to. No, lebo Karol Rišavi to mohol aj tak brať, že však teraz neste asi v dobrom rozpoložení, že či fakt si mal ten COVID, alebo si ho nemal. Ja, Ako jasné, nehovorím, že to povedal, hovorím, že to mohlo tak vyznieť. Na druhú stranu asi ten test neobobneš proste no, keď tam máš dve, dve čiarky, tak no, máš Ale mo mohol, že si pozrieť test, takže tam by to vysvetlovalo všetko. Ale to som aj neriešil, čo si Karol o tom myslíš že konec, konec koncov ten zápas máme, takže, takže myslím si, že obidvaja ten zápas sme potvrdili, lebo ho chceme. Takže to, to, to som ani neriešil. Myslím si, že on to ani... Ani som to nemal v hlave, že by si to myslel. Robo, Robo v minulom dieli Petru spomínal to, že ste teda odišli z OFI. To tak definitívne potvrdil tú A. informáciu. A ako to bolo z tvojho pohľadu? On nám hovoril, že ako to vnímal on celé. Z môjho pohľadu môžem povedať, že ak Roba poznám, tak si dovolím povedať, že to bolo veľmi podobné, lebo však sme kamaráti, máme dosť, preto sme kamaráti, lebo máme dosť podobné názory na svet, názory na tréning, to nás veľmi spája. A zrejme sme niektoré veci pocitovali rovnako a, a, ešte keď som to tak ticho držal niektoré veci v sebe, tak som si až pripadal, že je to nejaká moja slabosť alebo nejaká nechuť, že to robím dlho a musím to v sebe prekopať, ale keď 3-4 fightery to vidia rovnako, a vidím, že sú to 3-4 produktívni fajteri, čo chcú bojovať a ísť ďalej a nie byť influenceri alebo dostávať niečo zadarmo, ale ešte si to pobiť a ešte ukázať, že tu patríme a že tu máme svoje miesto, že sme bojovníci, tak to potom nie je náhoda. Takže sme sa takto vybrali a môžem za seba povedať, že mne je to dobrá zmena a a cítim sa takto v tréningu, taký slobodnejší, má to hlavu a petu a cítim sa dobre. Tak... Súvisí to aj s tým, že sa zmenila klíma uh, v československom prostredí organizácie MMA, alebo to vôbec nesúvisí s týmto? Ťažko povedať, čo všetko až má na toto dosah, lebo veľmi veľa vecí má dosah veľmi ďaleko, ale nemyslím si, že by konkrétne vznik nejakých nových organizácií alebo nejakých takýchto zákonitostí na to vplývalo. Skôr si myslím, že by som to ja bral jednoduchšie, že z môjho pohľadu by sme to viac mali brať tak, že sme boli kvalitní ľudia pod jednou strechou a mali sme riešiť ten e, e, bojový tréning, aby sme každý napredovali spoločne. Niekto by povedal, že to tak bolo, z mojej strany to tak nebolo. Není dôvod ani si to nejak teraz vyčítať a nejak sa hádať. Stačí, že každý si ide po svojom smerom a myslím si, že to je normálne ako zmena pracoviska v nejakom osobnom živote, hoci ktorého z nás. Takže pohodka. OK. Ty už si spomínal tých influencerov, že MMA kari sú aktuálne, tí mladší sú hey. hlavne influencery a, a snažia sa, aby hey. každý nejaký tréning, ktorý je zaujímavejší bol na tom Instagrame, Aha. aby každá novinka obletela svet. U teba to tak úplne nie je, aj keď samozrejme...

Nevidíme tie do kuchyne. Hej, tak to poviem. Úprimne, keď ťa ja smiem zaskúšiť, teda pr prerušiť, tak mne ani nevadí, keď niekto natočí svoj tréning, lebo niekedy ja mám nejakého borca, ku ktorému vzhľadám a rád by som si pozeral viac z tréningových videí. Toto si aj sám pripomínam a preto to niekedy aj ja dám, keď sa mi to páči a som s tým OK, že nevyzerám tam podľa môjho oka, ktoré na to nahliada nejak zle, alebo tá technika sa mi páči, tak si ju dám, lebo viem, že veľa ľudí mi potom na to píše, že sa im to páči, alebo a tieto klasické veci, ale skôr to myslím na také, že niektorí zabudli na tú podstatu, že to je veľmi jednoduché, že to sú proste pravidelne sa striedajúce tréningové dni, ktoré máš navštivovať, ktoré máš lúbiť, ktoré, kde máš pilovať svoje bojové techniky a potom ich len ideš ukazovať a proste dvaja si to svoje umenie vyskúšate a na, vďaka Octagonu na veľmi kvalitnom stage si to potom môžete tam pomerať pred ľuďmi a nič zložitejšie od tohto to nie je. Ak kto sa vidí tak, že by chcel, neviem, zarábať z niečoho iného alebo tak, je to pekné, aj sa to môže, ale ja na to ešte nemám čas ani rozum, ani úprimne sa tak nevidím, ešte by som chcel fajtovať a tam vidím, že ešte mám kde strašne rásť a nechcel by som plýtvať svoju pozornosť na nejaké trička zadarmo, plechovky a takéto veci. Dobre, ale keby za teba niekto prišiel, že počuje Ferry, tak budem sa ti o to starať, budem ti to celé procesovať, tak by som povedal, že OK. Ale on by ti povedal, ale musím ísť s tebe domov. O čo? O čo starať? O Instagram? No, to ma nezaujíma. Z toho zatiaľ nemám ani nejakú veľkú korunu, čiže väčšinou som si vyfajtoval alebo mi dal nejaký človek, ktorý ma chcel na mojej ceste podporiť, ktorých bolo väčšinou veľmi málo. Takže keď je nejaký úprimný človek, ktorý ti chce na tvojej ceste pomôcť, tak to úplne stačí, to nezáleží na Instagrame. Samozrejme, keď tá popularita prirodzene vznikne cez tieto videá, že si to vyfajtujem a že potom tam bude mať viac ľudí, tak si viem predstaviť čokoľvek, ale musím to mať ja v rukách a nie niekto mi niečo povie alebo nejaké strojené. To tak nefunguje. Keď si skiller, tak proste budú ťa ľúbiť za to, že proste strieľaš tam tí ľudí. OK, OK, ty máš ten svoj, ja, ja to nazvem, že ortodoxný pohľad, hm. naozaj si to ideš, naozaj to žiješ, Dlhšie ťa sledujem, takže tu klobúk dole, že, že si ideš tú svoju cestu bojovníka, čistú hladku. Uh, ty si vyrastal v Nových zámkoch alebo tam si sa iba narodil? Pretože túto históriu až tak dopodrobne nepoznám. Mm -hmm. Narodil aj vyrastal som v Nových zámkoch, áno. Tak, tam hovoriš. bolo aké prostredie? A veľmi podobné to Ja si myslím, že ja tieto prostredia si tiež tak nejdem, lebo všade je pre mňa aj nájdeš aj Brooklyn a všade nájdeš aj Smotanku, že ja to tak hovorím, vieš, že všetko, čo bolo vo filmoch Černovských, bolo aj v Bratislave za rohom a takisto aj v Nových zámkoch, čiže ja si myslím, že to je všetko o tom istom, tí ľudia sú všade rovnakí, tie povahy sa všade rovnako vytvárajú, z takej rodiny sú predispozícii na vznik takých ľudí, z takej to na takých a, a, tak ďalej, taký je ten život, čiže veľmi podobný, ale ja to tam mám rád, doteraz na to rád spomínam. Po maďarsky rozprávaš, Samozrejme. Lebo Gábor spomínal, že si mu bol veľkou oporou, keď prišiel do výzvy a že ďaká tebe sa teda dokázal chytiť. To teraz, ak si mi povedal, na to som už aj zabudol, že to prisám, že oni nás spravili v tomto veľký pokrok, lebo on nie že nevedel rozprávať, že rozumel ťa, ale vyjadriť sa vedel oproti Maďarčine, že on bol štvrtinový, nie polovičný. Čiže aj preto mi je ľúto, že niekedy ho pripisovali ľudia, že je nejaký, kvázi, dovolím sa tak povedať, že hlúpy alebo tak, ale on vôbec nie je hlúpy, len nevie seba tak vyjadriť po slovensky alebo tak ti zareagovať, ak by ti vedel po maďarsky a preto je on taký, aký je. Takže som mu áno prekladal pri každom rozhovore. Sme dvaja sedeli a som mu rozprával, že čo má povedať alebo tak. Takže boli to srandovné časy. Áno, tak on je uh, asi také rídze maďarskej rodiny, kde sa rozprávalo stále po maďarsky. Tvoja Slovenčina je čistá, úplne perfektná, či preto tá otázka, či vôbec rozprávaš po maďarsky, áno, áno. lebo ja som slovenčina, a to občas počujem v tom uchu, ale u teba absolútne. A to znamená, že ste aj pri tom vyrastaní, že vaši rozprávali po slovensky a po maďarsky. Plynule, úplne plynule rozprávali, že nejak sa to u nás neriešilo, že vždy som bol v prostredí, že buď u babky sa hovorilo niekedy viac po maďarsky, niekedy viac po slovensky. A ja nechcem hovoriť, že mám talent na tie jazyky, lebo ja už ani neviem, že čo je to mať talent, nemať talent, ale, ale aj nemčina mi išla v škole, aj angličtinu som sa naučil tak, že Ultimate Fighter veľmi podobný, oktagon výzve americkému UFC formátu som sledoval a tam som mal oblúbenca v jednej sérii Kelvina Gasteluma. On sa mi tak ľúbil, že som ho tak ľúbil počúvať, že som sa proste naučil skrz neho. Takže, tak nejak tie jazyky idú. No, Gastelum bol aj v OKTAGONE. Mm -hmm. Pre tak, ne? To ma sralo, že som ho... Aj sme ho zažili to... osobne, aj. ja som s ním tiež kecal. Tiež veľká osobnosť. Pohodia, po, že je veľký sympoš. Mm -hmm. Je, je to ten uh, taký, taký človek, ktorý proste príde usmiatý, užije si to, čo je okolo a ide ďalej zase vysmiatý, čiže áno, presne. Uh, a pritom si spraví tú svoju robotu úplne na 1000 Čo sa týka tvojej kariéry, tak ty si si prešiel aj teda s raneniami, jedno z nich ťa stoplo aj v tej OKTAGON výzve. Mm. Je ti to tak troška, že lúto, že si to nemohol dobojovať úplne do konca? Aj dobre, že sa pýtaš. Úprimne, že málo vecí by som vedel teraz tak si rozpamätať, čo mám tak že mi je nejak ľúto, že ani mi to není nejak ľúto, že podľa mňa takto je to dobre, užívam si tú cestu, že aj tak by som mal teraz ten opasok, možno by som ho mal, možno by som ho nemal tej danej výzvy, ale nemal by som ten pravý, čiže tam, tam sa vidím, že v tom rebríčku mám ešte kde pohľad a, a Kejta má ten pravý opasok, čiže moci na týchto výzvoch až tak neulietam. Teším sa, že som tam vyhral zápas, že som sa ukázal ľuďom. Radšej by som ti povedal, že keby mám možnosť si tam dať ešte jeden zápas, že v takom kovornom prostredí, ak to bolo vtedy v našom džime e, bývalom ofetočné, tak by som si dal, ale že by mi bolo konkrétne ľúto, že tam sa niečo nejak nestalo, tak to nie. Mm -hmm. Čiže nevrácaš sa dozadu k veciam, no, okay. ale ostávaš vlastne pri tomnom čase stále? Snažím sa, nechcem to ani takto tak nejaký guru povedať, lebo tak veľa čerpa z minulosti, ale snažím sa, jak si to povedal. OK, uh, okrem, takto to poviem, my keď s vami točíme veci, ano. tak často musíme vymýšľať, že čo budeme robiť. A vždy, keď si dávam, že Ferry počúva, tak ideme točiť na dohľad, tak čo bude, bráško, ale ja robím naozaj stále to isté, idem proste na tréning, ja, idem domov. Domov moc, EE e, Na tréning môžete dojsť. Áno. Uh, <laughs> Fakt tam nič nenájdeme u teba? Nič tam nenájdeš. Ja, keď sa spýtaš teraz aj Roba, on je fakt najlepší kamarádom. Veľakrát mi povie, že ty si, e, ak môžem povedať, taký lenivý bruderán, len doma si na Netflixe, <laughs> okay. chilluješ si, alebo tak. A čo, čo na Netflixe? Vieš čo, úprimne, to by som od teba si chcel rady, alebo od vás mi povedzte, lebo neviem. Už tam pozerám všetko Kúpe, a horory je? hľadám, trilery väčšinou okay. také, kde môžem tak rozmýšľať, kde sú nejaké zvraty a takéto veci. Ale málo vecí mám také, kde by si ma našiel, že fakt ma baví teraz tak si vychovávať, debatovať si idem také pokarhania prvé, že si to tak vediem po svojom, takéto veci a baví ma strašne trénovať. Fakt s tým je čo robiť, že keď to už robíš 20 rokov od detstva, tam toľko sa spoznáš, toľkokrát to prekopeš, toľkokrát nenávidíš, miluješ, že už aj tú sinusoidu celú miluješ, že ak to, jak, jaká to je aj mizeria niekedy, tak už aj to celé v globále miluješ, čiže to si užívam, že som fajter a že to je s kým robiť, že sme zdraví. To veľakrát si teraz hovorím, z takých maličkostí sa učím tešiť, asi ja starnem, že poviem si, že koz halu, že ten chrbát mám úplne v pohode, že to, čo som si vtedy myslel, keď to bolo najhoršie, že som sa mýlil, že ide to tak, jak som si myslel. A tak si pomaličky, postupne potvrdzuješ hlavne veci, že čo si si nastavil, tie malé ciele si si spravil, tak sa potom tak vykludníš a už keď nechcem povedať, že si niečo dosiahol, ale už nejaké to meno v tom športe máš a že už si taký kľudný, že si sa nastal tým, kým si chcel byť, tak je to už také fajn, si tým tak pomaly plávaš a a robíš si to. Už len si to, jak hovoríš prítomnom, okamihu snažím sa vychutnávať si to. No, taká prvá výrazná kríza, ktorú sme mohli zaznamenať my ako fanúšikovia, prišla po zápase s tým Poborským. Áno. Kde, kde naozaj tam Áno. si si asi čahol na dno, ako sa hovorí. Mm. A ten odrazový mostík, v čom spočíval u teba? Vieš čo, že tam už úprimne, tam som bol ešte veľmi zmetený, že úprimne teraz som taký celistvý fighter, že mám svoj bojový prejav, viem, ktoré sú úplne úprimne svoje silné, slabé stránky, viem, na čom chcem a ako chcem na tom pracovať a cítim sa tak dospelo ako fighter, no a vtedy som taký nebol. Vtedy keby, že mi dojde pán tréner Kolá, Kolár došiel, vtedy to bola novinka, to naše zápasenie, tak ja som uveril tomu, že som olimpijský wrestler, vieš, v momente som tam chcel útok robiť. Aj som sa niekde zlakol toho mena, že pre mňa to bola vtedy veľká perzóna a úplne som si to vydemonizoval, že bude to ťažký zápas. Že to je veľké meno, že on sa bude držať, že ho aj strelím. Ja som mal v hlave, že proste by som ho aj vedel v postoji porobiť, ale nejak som to nezvládol a keď som tomu tam čelil v priamom prenose, tak mi to bolo tam tak veľa. Ale nie veľa ako on ako človek, ale znova hovorím, že púšťať sa do toho ako chlapec, do tej legendy, tak vykreslili, ani som neviem v čom to všetkom bolo, mhm. ale tam už bolo to zranenie také, že fakt som sa cítil e, veľmi zle aj na tých nohách, že taký stúhnutý, všetko a už tam od jedného seknutia, čo sa pamätám, že v Dunajskej Lužnej v bývalom byte ma seklo už to išlo PE už len vyšetrenia, že mám tie platičky krivé uh -huh, povystupované uh -huh. a už od tej sa to vlastne začalo li riešiť a to, na, to bol ten proces toho znovuzrodenia, ak to tak môžem povedať, že som to telo dal dokopy. A a prekopal to troška. Ok, teraz si už úplne, že 100% fit, mm. COVID za tebou. Mm. Dúfam, Vakrat. že nás už nebudú ohrozovať tieto covidové Dúfam časy. Ja. <laughs> Potom uh, mal si tri výťazné duely za sebou, prišiel zápas s Kohoutom. Áno. Ten hodnotíš ako, v času? Uf, keby sa pýtaš konkrétnejšie, tak ti poviem viac, ale že akože že dobrý, zlý, alebo, čo ti mám povedať, že čo som tam mal robiť. Nie? No, čo si mal robiť a nerobil si možno, mm. no? Ja si myslím, že keby to mám, že najlepšia charakteristika na mňa by bola, že som bol podľa mňa taký prchky nerozvážny. Moc som to chcel, hr, hr. Hm. Že to by som zhodnotil teraz. A si tam môžem. kondične troška? Aj to, ale to bolo preto. Jedno je, že, teraz, že, koho, že keď sa na to pozriem z nadhľadu, že koho mám teraz brať z ktorého Fodora za vyníka, že mohol som zabehnúť o schod viac, ale mohol som aj o hodinu viac byť na jiu-jitsu a zaškrtiť ho napríklad. Vieš, čo myslím? Okay. Čiže, čiže to berem tak, že to bola zhoda, náhoda, v te, tá, ten zápas sa tak vyvíjal, že ten nie je zhoda je brutálne kvalitný bojovník, ale presne si, je to 50 na 50, je to v našich bojoch, ak veľa ľudí povie ti, že je ťažko sa vyjadrovať, že môže sa stať čokoľvek. No a túto čokoľvek vyzeralo tak, že ja som párkrát netrafil, troška som sa na to ponáhľal, ak sa hovorí, tlačil na pílu a, a to, to, proste ti zoberie oveľa viac vtedy energie a nejak som tak strácal tú niť už jak stále, dobre bol na to húžev na to pripravený, mne sa ten jeho výkon úprimne páčil, ja som ten zápas videl a teším sa, že mi to ale nezlomilo bojového ducha, že keby sa ma spýtaš deň za tým, tak si poviem, že si na ňo zás verím, že v postoj by to išlo, že keby sa vyklodním mm -hmm. a po dvoch prestrelkách nejdem do ňoho, ale namiesto toho dám kruh navyše a troška sa tam rozliadnem a nie som okričaný, tak možno je to iné, možno nie, ale tak to hodnotím. Že proste ďalšia skúsenosť, idem sa z toho len učiť a byť tvrdší, lepší. Áno, uh, tak Matoš ktorý naozaj uh, urobil veľmi dobrý zápas, on mm. to aj sám povedal, že bol, že bol spokojný s tým, ako mu to išlo. Čiže to je, a je to aj o tom dní, ako sa zobudíš ráno, čo ti sadne, čo ti mm. nesadne v tom zápase, čo sa podarí, čo sa nepodarí. Mm. Uh, ty si taký kľudný fighter mňa zaujíma jedna taká dôležitá vec, pretože u emočných, u emočných ľudí, proste extrémne emočných ľudí, očakávam, že tam pred tým zápasom je veľa prežitku. Mm -hmm. Ako to máš ty, ideš do zápasu úplne že s čistým kľudom, neriešíš, alebo ako, a, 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 aké to je u teba? Ťažko povedať, lebo ja veľakrát hovorím, že ja som taký že, že ja si myslím, že každý sme všetko, že my tí ľudia máme všetky tie pocity rovnaké, možno v inom pomere, ale ináč to vieme zvládať. A ja práve, že ty povieš, že som kľudný, ale ja sa považujem za extrémne citlivého, empatického, takého emočne založeného človeka, ale pritom sa snažím cez to pretlačať cez všetko, lebo podľa mňa ten racionálny náhľad na svet je taký pravý, ten racionálny podľa môjho slova, nie? že si to ne... tak, teda každý si všetko vysvetlí podľa seba. Ale to som tým chcel povedať, že tie emócie každý prežíva. Vieš, že, že každý aj má v sebe nejaký strach. Či nehovorím, že to je z toho človeka. Je to z toho, že nevieš, či to vyjde. Veľa ťa to stálo, však každému jedného e, nám na, na tom záleží a dal si do tej prípravy veľa. A naozaj nikto tam nechce tam písať po zápase, že je to ďalšia skúsenosť, teším sa, ideme ďalej, že to tu proste nechceš. Takže z týchto vecí viete to napadnúť a potom na každom z nás je to, že ak s tým vieš bojovať, a ak si uvedomíš, že tie myšlienky nie si ty, a to tak potom selektuješ, že na čo sa má sústrediť, lebo keď sa sústredím na to, že aj Karol je dobrý, obidvaja makáme a zaslúžime si to, tak vždy budem v týchto vodách, ale ináč sa na to pozerám, sústredím sa na ten svoj progres, aby som mal tie bojové schopnosti naozaj lepšie, ako ten môj súper a o ničom inom to ani asi nie je. Dobre, čiže už si teraz narazil na toho Kaja Rišabeho, s ktorým budeme mm. zápas, Kajovi naopak extrémne vyšiel ten posledný zápas, mm -hmm. tam trafil brutálne koleno a bude asi znova tak nabudený. Uh, ty tiež budeš extrémne dobre pripravený kvôli tomu, že si teda nezápasil v kamoríne. Áno, Znova to bude taká domáca atmosféra, znova to publikum bude živé. Ty máš taký ten svoj kotol, ktorý tiež ťa bude pozbudzovať. Mm -hmm. Ja tomu teda verím, pretože som zažil tvoj zápas a a, ľudia si ťa zišli. Ehm, ako, ako, ako teraz odstupom času, povedme že je, koľko to je 2,5 mesiaca do toho zápasu ešte. Mm -hmm. Že naozaj že veľa času. Ešte dosť, áno. Na čo sa chceš ty najviac zamerať pred tým zápasom? Čo je pre teba také, že extrémne kľúčové, ak nám môžeš pre predradiť? Akože úprimne, keby som ti povedal tak, ja som typ fajtera, ktorý že napríklad ja veľmi rešpektujem Tomáša Dejáka a rešpektujem jeho cestu, ale ja na to nahľadám troška Ináč, on potrebuje mať všetko tak vyrátané, vypočítané a musí mu sedieť. ja to robím zase ináč, ja verím v ten, v ten stály progres, že sa proste snažiť usilovať e, tie jednotlivé bojové schopnosti, robiť stále lepšie, mať lepšiu techniku, prenikať viac proste do tej podstaty boja a verím tomu, že proste logicky, keď lepšie bojujem od teba, že lepšie to ovládam, jak ty, tak by som mal vyhrať tak na to sa sústredím, že neriešim, že teraz uh, on neviem, čo má nejakú slabinu, že, že neviem, že robí niečo v predklone, že niečo tam nachytám, že proste logicky zmýšľajúci fighter, jasné, že vidí, že keď niekto sa predkláňa, tak tam je dobre koleno. Vidím, že keď niekto sa bojí mojich takedownov, že keď ich naznačujem, tak z naznačenia idem robiť dvíhaky alebo, alebo tie kolena, že robím proste veci, na ktoré aby sa nachytal. A to si myslím, že robí každý. To mi je až tak detské, že to neverím, že každý takto nerozmýšľa. Čiže na toto sa nesústredujem na nejaké presne takéto veci. Mám ináč úprimne nejaké techniky, ktorým verím a chcel by som ich vyskúšať, ale zase ti poviem to isté, že myslím si, že, že ja budem chcieť prejaviť svoj boj v postoji. Nebráním sa ani, keď napríklad on vyprodukuje nejaký útok alebo nejaký, e, nejaké spojenie, nebraním sa ani grapplingovým výmenám, ale ja verím svojim zbraniam, ktoré budem chcieť tam e, aplikovať. A nakoľko to pôjde alebo nepôjde, to uvidím... Tam, že jak jo. som to ak, sa, ak sa bavíme o tom vašom prístupe jeden k druhému, vy ste sa pred tým prvým fightom nechceli, teda ten fight, ktorý mal uh, nastať v Šamoríne, tam ste sa moc nechceli ani, že hejtovať, talk tam vyšiel úplne do uzadia, ale ja som tak cítil, že je taká atmosféra, že Karol troška možno bol taký nešťastný z toho, že ty si do toho zápasu uh, mm -hmm. nešiel. Uh, znova hovorím, neviem ako to je, ale... Báme sa o tom, že keby teraz Karol, povedal, teda Karol naznačil, keby naznačil, že chce ísť s tebou do zápasu a že sa na to tešie, pretože si posledne nešiel mm -hmm. a že to je pre neho nejaká motivácia, tak by si mu odpovedal, alebo, alebo ako by to dopadlo? No, že mu držím palce, že super, má taký dôvod, že keď sa teší, pretože som naposledy nešiel, tak to je dobré. Takže je, je to hypotetické, ja som to niekde len zachytil, nebolo to od Karola, čiže teraz no. tu dávame overené fakty. Ale, ale naozaj ma to zaujíma, že či by ten treštok nejaký vznikol nejak mm, medzi nezaujíma. vami dvoma? Že naozaj, že akože, zase by som to nechcel akože frajeriť, ale pre mňa je toto úplne hlbšie, že teraz by na mne niečom povedal, že mňa on nezaujíma. Že <laughs> vôbec, ani nikto z nich, že nie že to, to je teraz treštok, že urážka, ale že mňa on vôbec nezaujíma. Že... Proste ja chcem, ja chcem, dobre vyzerať, ja chcem viacej dvihnúť, ja chcem mať lepší direkt, lepšie škrtiť. Ja to chcem vedieť, že mňa úprimne, aj keď tento zápas dopadne výhrou, prehrou, že moc ma to nezastaví. Tak by som ti povedal, že nechcem hovoriť, že to nejak preskakujem, že chcem tam ísť a naozaj by som chcel e, urobiť veľmi dominantný výkon a chcel by som veľmi nadviazať na nejaké veci, ktoré v hlave mám, jak to bolo s Fiji a tak, proste uvoľniť sa, ukázať tým ľuďom, že aj ľuďom, aj tak sebe, aj mojim spolubojovníkom, že to robíme dobre, ale nezaujíma ma to nejak. Ani ďalší súperi ma nezaujímajú, ani šampióni tej výzvy. Tu mám kamarátov, s ktorými to robím a dosť ma baví ten môj život. Čiže Karola vnímam tak iba, že jak som vnímal Fijiho, Kohouta, poborského, každého jedného, len som na to teraz skúsenejšia a viac pripravený. Mm -hmm. A to sa tam ukáže v klietke a ja verím vo svoje víťazstvo. Takže, takže nejak, že ťažko by sa mi hejtovalo niekoho, alebo aj prijímalo od niekoho hejt, doma ma nepozná, že na to som moc racionálny a rozumný človek, že teraz by máme niekto niečo hovoril, že neviem. Uh, ty si na scéne, na tej profiscéne podľa Šerdogu od roku 2014, ako sme pretradili aj v tom poslednom dieli Vedrukavic, čo Rob čo teda netrafil, áno? ale jediná vec. Uh, čo si ty osobne teraz uh, si si zapísal na stenu, na pomyselnú stenu, že to je ten najvyšší bod, za ktorým teraz chcem ísť a za ktorým idem, lebo každý to asi mm -hmm. má, hej? Len to možno niekto nevie definovať, ale ty mm -hmm. si myslím, že vieš. Dobrá otázka, že nejaký taký cieľ by si od no, mňa chcel počuť? No, ten bod, že do ktorého smeruješ tej menej kariéry aktuálne? Uh, chcel by som prehlbiť ešte viac tak svoje meno, chcel by som byť viac relevantný na scéne, chcel by som raz vychovávať. Dobrý klub ľudí, kde by sa naozaj trénoval boja, tie deti by mali dobrý prístup k vedomosti, mali by možnosť hneď trénovať tak, jak sa to má. To by som chcel, takéto, takéto mám veci a preto chcem byť aj taký relevantnejší a fajtovať za to, aby som tu nebol. Aby som nesk aj to ma niekde desí, že nechcel by som sám pred sebou skončiť, ako niektorí ľudia. Možno oni to majú, že to je super, ja znova to berem zo svojho len pohľadu, že... Že chcel by som, aby som pred sebou bol taký frajer, spokojný bojovník, taký, ak sa ja vidím, to by som chcel. Uh, áno, čiže tá výchova, hej, mm -hmm. že zanechať stopu a mm -hmm. tú stopu šíriť ďalej. Mm -hmm. Proste... A aby o mne toto hovorili ľudia, jak aj ty, mne to veľmi dobre robí, že mi niekto povie, že ty si taký striktný, ty si bojovník, ty si ideš to. A už to počúvam všade a už tomu začínam aj ešte viacej veriť. A mne to robí dobre, že to, čo chcem, aby to jak vyzeralo a to, čo zo mňa ide, zo mňa ide a vidia to ľudia bez toho, že by som to hovoril. Čiže pre mňa je toto teraz, brate, také, ak výplata za zápas. Takmer. Len sa to nič nekúpim, ale je mi moc dobre. No tak môžeš poďakovať sám sebe, lebo asi, asi, to tak je, teda to hovoríme viacerí. Uh, to vyplýva aj z výchovy. Ako ak, ak, ty si mal výchovu, otec tiež sa venoval bojovým Áno. športom, čiže tam to asi prišlo dosť skoro, že, že Ferry prišiel prvýkrát do gymu a skúšal. Žibolúci. Áno, úprimne, aj ak som počúval posledný diel e, s Robom, tak aj on nejak hovoril o detstve, že on chcel byť futbalista a tak, ja som nič takéto nemal. Ja si prídem, že ja som si tu len tak plával životom, že som tu len tak bol a všetko s nejakými deťmi robil, tak sa k niekomu pridal a taký som bol možno až by som to teraz povedal, že uzavretý, ale nie, že moje telo nebolo také, že by som sa nekamarátil, len ja by som tak nehovoril, že nevedel by som ťa niekam stiahnuť. Ty by si ma vedel stiahnuť v detstve, poviem ti príklad. Ale, a, a tak tam babka zobrala na futbal, že niečo robím. A tiež som robil futbal ale oca som len vždy videl, že chodí s tou taškou na tréning, že má nejaké veľké chlpaté predlaktia, že je taký pokojný, kľudný, dobre som sa s ním cítil. A nejak ma to začal zaujímať, on vždy doma tieňoval, prezrkadlom, rozprával mi, ale nejak, nejak násilne ani ma nikdy nevolal na tréning. A jednoho dňa, cez leto to, to bolo, sa pamätám, som mal 10 rokov, tak som chcel ísť na tréning, že dobre, že môžem, že môžem skúsiť pozrieť. To som plakal, pamätám sa, že ja nechcem pozerať, že ja chcem hneď trénovať, ako ty a, a, odtedy teraz som tu. <laughs> Dobrý príbeh, akože taký, taký mimoriadne zaujímavý a a povedal, taký čistý príbeh, že bez nejakých bočných úmyslov, bo, hm. uh, veľa, veľa fajterov možno vzniklo aj tak. Ja som mal bratranca, ktorý uh, bol strašne namakaný už v mm -hmm. 15 Ako začali sme rovnako, ja som hraval futbal a on sa začal venovať týmto veciam, lebo Bruce Lee. A jasne. Lebo Bruce Lee Motivácia a, bola a, a Steven Segal a, a takíto ľudia boli pre neho vzorom. Tak, tak sa naučil, ale, ale mať uh, v rodine otca, ktorý presne že, že nie na násilu, ale len si ide ten svoj Áno. život a, Áno. a syn keď chce, tak sa proste pridá. Tak to je úplná parada, Asi také niečo... Takto to aj bolo, ak vravíš. Také niečo asi pôjde ďalej na ďalšie pokolenie. Pevne verím, že sa nemilí. Čiže, čiže mladého nebudeš do ničoho ťahať. Nie, tlačiť? Nie, nie tlačiť, nie, určite ani z, žiadny zápas by som si na tom nejak nelípol, že ja aj musíš, lebo aj ja. Ale úprimne ti poviem, že rád by som bol, lebo pre mňa je to stále vychádzam z, z toho, že človek by mal byť aj rozumný, nejak vzdelaný, ale aj nejak, nejakej činnosti sa venovať nejakému pohybu, lebo proste sme tak designovaní, nie len aby sme sedeli niekde. Takže bol by som veľmi rád, keby to bolo niečo z tohto, aj ho k tomu možno, že budem tak nepriamo ja troška, ja som taký netrpezlivejší ako môj tato, takže budem ho k tomu možno viesť, bol by som rád nejaké zápasenia, alebo BJJ keby začne. Ale uvidíme. Ale myslím si, že to bude v kuse rozpráva Robo, Oco, Box, MMA, Udiera doma. Tak dúfam, že máš pravdu. Čiže ty si sa tak našiel v tom aj trénovanie ľudí, keď sa venuješ aj mm -hmm. súkromkárom alebo trénuješ aj nejaké skupiny? Skupinu zatiaľ nie, mám súkromkárov, čo berem stále tak, že je to také hobby, je to taký mm -hmm. feedbox, môj, môj, čo by som chcel ponechať, lebo ako pri, e, zárobok je to dobrý. a a keď si to vieme, že ľudia nás vyhľadajú za naše schopnosti si z toho zarobiť, tak je to fajn, keď to je symbióza, že obom to sedí. Ale väčším snom by mi bolo pripravať niekoho na niečo takéto, ako, ako, robím ja, lebo viac by som, myslím si, že, že to, čo viem, by som viac vedel rozviť takému človeku a bolo by to také krajšie. Ale nechcem hovoriť, že toto je môj taký úplný sen. Toto je podľa mňa taká, ja tak Jak ta, ja si to tak predstavujem, že toto je taký vývoj, že teraz ako fighter, z začiatku som sa to len učil mm -hmm. teraz už to nejak, dajme tomu veľmi nesmelo povedať, že už to má nejaký obraz, už to nejak vyzerá tak s týmto to chcem, nech to narastie do najväčšieho, jak sa len dá a potom už keď ten fighter nebude chcieť byť v tej klietke a už možno uh, si aj tam dokážem veci už aj tam porobím tak, že budem vyklúdený tak tých zápasov možno bude menej a viacej sa budem venovať a odovzdávať až neskôr budem robiť len to a len z si to ja strelím potom na lapách, na vreci u niekoho alebo tak, takže takto vidím nejak svoj príbeh. My sme sa bavili o tom, že ty aj to stúpanie v rankingu stále máš pred očami, to znamená, že tých zápasov ešte plánuješ nejakú desiatku minimálne. Jasné. Čiže pokiaľ to pôjde, do ktorých sa bude zápasiť? Jasné. ja sa vieš, ak cítim, ja sa cítim teraz úprimne, že ja nevidím rozdiel medzi 25 a teraz, jak som mal, ja sa cítim, že som mal slabé telo, slabý stred tela a teraz, ak držím činky a stále vidím, že hrubnem, zlepšujem sa z toho, pšu, že ja vidím svoj potenciál, že keď budem mať zdravú hlavu a udržím si tento drive, tak ja nevidím dôvod, prečo 5 rokov by som na, v najväč, na najvyššej úrovni, tu, ak to teraz robím, nemohol prehlbovať. Nevidím dôvod. No, tak to je, to by bola veľká kvalita, kebyže človek, ktorý proste v prvého by, výzve, by to dal po rokoch zrazu, že by som. šampión, oh, fú, A možno ani bomby. tak nepoderám, že úprimne, možno som v tomto mal, malý, možno nesebavedomý, nevidím sa až tak, že hneď s titulom chcel by som, mm -hmm. ale vidím najprv, že chcel by som, teraz je Karol, on má dobrý ranking, uvidíme ďalší, kto príde, ako sa to bude vyvíjať. Dúfam, že bude čo najmenej setbackov, ktoré sú ale stále a uvidíme. Ale áno, že bolo by to super, keby som taký Jo, Romero, OKTAGONu, že taký stále uvidíme, ak to bude. Neviem, uvidíme, sám. uvidíme. Čo sa týka samotného OKTAGONu, ako ty vnímaš teraz tú prácu OKTAGONu aj v zmysle nemecka? Uh, je tam niečo vzadu, že, že dal by som si možno niekedy aj Nemecko, keby sa dalo? Nad tým som úplne nerozmýšľal, ale rozmýšľal som nad tým, že, Kokos, že to sú vážne bomby, že vy Nemecko, tam si to oblúbite, tam sú tie plagáty, čo prednedávnom troška iné boli tu. A že naozaj sa pamätám, ja konkrétne, ak Pali nás volal do tej prvej vízy, keď sme nikto nevedeli, čo z toho bude a teraz tu sedíme v krásnych štúdiách, každý vie, čo je OKTAGON, každý vie, čo sú OKTAGON FIGHTERY, čiže Brutálna robota, jasné, že super. Uh, ťažká téma aktuálne, keďže aj Robom ste mi tak naznačovali už viackrát, sa k tomu nechcete moc vyjadrovať, ale ten vzťah vás dvoch s Iliom, alebo aspoň za teba sa budem pýtať, je taký, že, že stále tam akože je kamarátsky vzťah, ale jednoducho len ste sa rozlišli na nejakej profi úrovni, alebo ako tomu mám rozumieť? Radšej by som tak povedal, že sme sa rozlišili na profi úrovni, lebo kamarátsky vzťah je iný, ale nie není nepriateľský, že nepovedal by som, že my sme na može, alebo niečo sme si kričali, alebo niečo to vôbec. Len, ako hovorím, tá atmosféra tam vyprodukovaná nebola už dobrá na ďalší raz a na ďalší tréning pre mňa, alebo pre moje MMS smerovania. Je mi to ľúto, ja som... Ten kolektív. Ja som aj preto bol veľa smutný, lebo ja som to ináč videl, že by to mohlo byť. Ja to uh -huh. hovorím za seba. Čiže to keby, je môj... keby nebol ten odliv, teraz sa bavme tak, mm? čisto úprimne, tak by sa akože pravdepodobne stalo to, že si stále tam a nehybeš sa proste. Zbytečne. Môže byť. Môže byť, ťažko povedať. Môže byť, že keby robota nevybuchne cez zápas, že možno ja si to nejak ináč vyhodnotím v hlave, kto vie, čo by bolo, ale dlhé roky vo mne, to môžem naozaj dlhé roky vo mne bolo to, že kam toto teraz smeruje, že, že čo robím teraz, že, že nebolo mi tam úplne OK aj, som, aj z toho hľadiska, že úprimne, keď ti poviem, že som človek, ktorý keď už niekde som, tak tam ľúbim byť lúbený a chcený. Mm -hmm. Nelúbim byť tak, že niekom by som mal svoju hodnotu do, čo i len dokazovať. Tak sa vôbec necítim a podľa mňa by sa tak nemal žiaden človek cítiť. Na mm -hmm. tejto planéte že niekomu by som mal vysvetľovať, že prečo si ty potrebný. Vieš, tam, kde si, proste podľa mňa by ťa mali mať radi a ja som tiež ľuďmi, ktorí ťa podporujú. Pokiaľ si rád. samozrejme robíš svoju prácu. Pokiaľ si to. robíš presne a ja si myslím, Hej. že robím, ja to mám tak vyhodnotené, že fajtujem, pripravujem sa na to a, a takto som to uznal za vhodné. Takže mi tá zmena, myslím si, že prospeje len. Féri, ja si myslím, že veľké mentálne bomby vždy dáš a, a myslím to v tom najlepšom, ja to len poviem, že vždy sa ešte dokážem od teba e, niečo nasytiť. Som študoval na filozofickej fakulte a mal strašne, strašne, mám vrátiť to debaty. Bolo by to ešte na hodinu. A, ale mám pre ťa pripravený aj kvízik, že či si ochotný absolvovať. Ja, lebo stále. môžeš povedať, že nie, ale... Na čo, keď už sme tu, tak to využijeme, <laughs> jasné. Poviem Mám tam 6 otázok. Myslím si, že ti to pôjde. Dobre. A ja som Milo Robovi dával otázku, ktorá súvisela priamo s tebou. A teraz dám otázku naopak, ktorá súvisí priamo s Robom. Kto je autorom songu All I Do Is Win? A mám tu aj tri možnosti. DJ ale to bol. No fajná. jasné, no, jasné. Áno. úplne 100% si to hneď do zabil. Win, áno. Dobre, hlavný zápas Octagon 11. Dám ti možnosti, lebo to z hlavy je veľmi ťažké. Buď to bol Dea Galloway, alebo Vek Cviker, alebo Kozma Krištofič. Dejaka by som povedal. Dobre, uh, využijeme Žil, to, hej, Takže buď to bolo Vek Cviker, alebo Kozma Krištofič. Tak potom Vek Cviker. No. Nie. Ko Kozma Krištofič to bol Ale akože to... ťažká otázka, lebo Octagon 11 predsa len už... Toto vôbec to... nezadržiam takéto informácie. Už je to pár rokov dozadu. No, ale... uh čomu sa Neruda nevenoval v uh, profi živote, že, že čo profi nerobil živote. nikdy. Čo nerobil? To dám, ne dáj tri, tri možnosti, hej? a jedna z nich že, že nie, že nerobil. Účtovníctvo, plavčík, že bol alebo obchodník na burze. Plavčík nebol. Bol Malý bol plavčík, Bo plavčík, že je... bol plavčík a všade všade má tú vestu. Na ešte k tomu do... tuším, že aj v Amerike, kámo. Účtovníctvo. No že nikdy nerobil účtovníctvo profesionálne. No, to by som že... zase povedal, že zrobil robil nejaké filmičke. No, no okay. však toto bol taký chytačik, fajnový. Ja budem posledný z týchto. <laughs> <laughs> neboj sa, neboj sa. Stále je to v pohode. Kto <laughs> je v strednej váhe jednotka? Nie šampión, ale jednotka. dám ti možnosti. Mm -hmm. Vemola, lohore, polivka. E, Vémola. vemola. Je to tak. Krásne, krásne. Dobre, koľko lajkov máš na Instagrame v poslednom príspevku aktuálne? Či, Normálne teraz som si to dneska čekal. Že... Málo som myslel, na ktoré mi nevidelo to video veľa ľudí, že takto zlé to není video, myslíš, že? Uh, áno, je, to... tam, tuším, je tam tuším lapisu tam, alebo niečo také tam je? To bolo málo, strašne neviem. No, bude to 800, bude to 1000, alebo 1500. Ale buď sebavedomejší teraz. Témetko. Áno, 1000. Uh -huh ešte viac buď sebavedomý. 1500. Tak, presne tak. Uznávam. Tak som to zle videl, lebo ja som myslel, je, je že je nie to tak... nejakých 300 tých kokos. 1500 normálne tam z lajčikov, to, to znamená, že to není, není to vôbec zlé a mal by si podľa ten Instagram ešte troška potužiť. Mal by som tam dať mm. byť, Dám na teba, lebo to A to ja teda som často zvedavý na to, že čo ten teror robí teraz a... Trenujem, to, kúkať? však kúkať. zavolaj, <laughs> zavolaj ja, Dám, dám viac videí, toto by som mal robiť. Robo hovorí, že treba sa tomu venovať. Už som si kúpil nový telefon, ale vieme natáčať, lebo predtým som v kuse, tak už si spravil krok, do krok, krok dopredu. Tak ten telefón tak je veľmi dôležitý, lebo tam a je extrémne veľa funkcií, je, ktoré je, je. tomu Instagramu hovoria, že čo áno, čo, áno, čo ne. Uh, Peri Podor, tak sami ste videli, že je mimoriadne sympatický uh, človek, zápasník, bojovník telom, srdcom a mysľou. A my mu držíme palce, nech si zdravý, nech sa ti podarí zapasiť, nech robíš dobré zápasy. Ďakujem veľmi pekne. A aj z úcty k tvojim superom nemôžem povedať, že aby si vyhrával, ale Áno. aby si bol spokojný. Ďakujem. Dobre, tak to poviem. O to aj usilujem, úprimne to je najviac. Kámo, Ďakujem. Sa. Rád som ťa videl. A takisto som rád, že ste sledovali ďalší diel bez rukávid. My sa vidíme zhruba o pár týždňov, ak dobre hovorím. Čau. Ahojte.